Ďalší produkt je Proselect a on tiež bojuje s jednou z výzvou v našej dnešnej dobe. A to je rakovina a to je strašné ochorenie, ale ja vám poviem tak, že či viete, že každý deň v vašom tele sa tvoria rakové bunky? Viete, hej? A keď máte imunitu na správnom mieste, ako sa povie, ona bojuje proti tým bunkám, ona ich zničí rýchlo a cítite sa dobre, vy o tom ani neviete. Keď sa nestravujeme dobre, keď máme znečistené čreva a pečeň, ona už nefunguje tak, ako treba a tým sa aj zničí imunita. Doktor Kardoš vraví, že naša imunita je založená v našich črevách. Ako náhle máte znečistenú pečeň, máte zhoršený stav imunity, zhoršenú obrannú schopnosť, už nevie organizmus tak zvládať s tými voľnými radikálmi, ako som povedala predtým. A my sa potom čudujeme, že odkiaľ je tá rakovina, veď som sa cítil dobre. Lebo možno niekto z vás má v rodine, kto zomrel od rakoviny, alebo ju má. Nevraví sa, že Proselect, on 100% garantuje vám, že vyliečí od rakoviny, to nikto nevraví, lebo doktor Kardoš je múdry, on vždy povie, že treba počúvať aj lekárov, že nemôžeme iba naraz všetky lieky odmietnúť a tak ďalej. Ale môžeme tomu pomôcť, môžeme zmeniť. 290 ľudí v Poľsku, oni sa obratili k ním, možno už aj viacej, s poďakovaním, s tým, že ešte vôbec žijú a žijú kvalitne, lebo ich napríklad poslali domov, že už zomrú. U nás na Slovensku už máme, že jedna mladá dievčina z Bratislavy, dievča, aj v Česku býva tiež jeden chlap s karcinómom žalúdka, ktorý sa mu zmenšil. Alebo napríklad, keď používa ten pacient, jemu dávajú chemioterapiu alebo radioterapiu, cíti sa po ňom, zvykne sa cítiť zle, nevoľnosť, vypadávanie vlasov a tak ďalej. A pri používaní Proselectu, napríklad s inými produktmi, s vitamínom C, sa pocity znižujú, tie zlé pocity. On má v sebe výborné produkty, napríklad hubiviši alebo shiitake z marhuľ. On má ten v sebe vitamín B17, ktorý v istom množstve pomáha bojovať proti rakovine. A keď si na internete iba prečítate o každom zvlášť z týchto produktov, vidíte, že aký on má obrovský účinok na náš organizmus, ako jemu pomáha. A my to všetko máme v jednom. Čiže ako som povedala, že komplexná zmes látok, výborný zdroj na boji proti rakovine. Ale on sa môže používať aj ako prevencia alebo rakovinných ochorení, čiže napríklad 2-3 krát ročne po 1-2 kapsuly denne. On taktiež veľmi dobre účinkuje proti baktériám, keď napríklad niekto má zápal pľúc, tiež veľmi dobre sa ukázal v kombinácii s Borelis Pro. Čiže veľa je účinkov a veľa možností, ako ho používať.